červenú čiapočku, alebo teda aj kočiu čiapočku. Takže to bol príbeh o červenej voče čiapočke. No a my teraz sa pomaličky presunieme do ďalšej rozprávky, ktorá nás čaká. Takže pozor, ideme sa pozrieť, čo to bude zač. Keď Snehulienkin otec zomrel, kráľovna už nemala dôvod sa o Snehulienku ďalej starať. Ako sa tak Snehulienka prechádzala a už zbierala poľné kvety pre svoju milovanú macochu, zrazu... Ako tak blúdila lesom a hľadala nejakú cestu a premýšľala, čo bude robiť. Uprostred lesa bola chalúbka, v ktorej zrovna bytovali trpaslíci. Thank you.
zlomená životom, blúdila lesom a blúdila a blúdila. Pokým blúdila, tak kráľovnej sa zachcelo vedieť, ako sa podarilo polovníkovi splniť jeho úlohu. Preto kráľovná... zavolala svoje zrkadlo. Hneď na to sa kráľovna vybrala do lesa, aby splnila úlohu, ktorú dala. Kráľovna sa veľmi potešila svojmu úspechu. Avšak onedlho sa trpazlíci vybrali na prechádzku do lesa.